Kontrolovala som ti to viackrát, či ti tam nenájdem nejaký polbod, len nedokážem pochopiť, prečo si to takto napísal. Keď sme si to opakovali. Spíš a skús o tom niekomu ceknúť. Jakub? Áno. Je všetko v poriadku? Deje sa niečo? Nie, všetko je v pohode, len to proste nevyšlo. Vieš, že sa mi môžeš zdôveriť, ak máš niečo na srdci? Nie, naozaj, všetko je v pohode. No dobre, tak utekaj. Dovidenia. Penáze. Daj mi penáze. Hej. A ďakujem za písomku. Dobrý deň, prosím vás, neviete náhodou o nejakom? Dobrý deň, prosím vás, neviete o nejakom noclahu? Potrebovali by sme so sestrou niekde prespať. Aspoň na začiatok, prosím. Potom si niečo nájdeme, prosím, nemáme so sestrou kam ísť, prosím. Prosím. To zvládneme, dobre? Niečo si nájdeme. Čo si dostal? To myslíš akože vážne? Nemáš nejakú inú robotu, len sa učiť a ty donesieš 5 z matiky? Tak to teda nie. Máš zaráka, pokiaľ si to neopravíš. A porozprávam sa s otcom. Čau. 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 Čo je mu? Jakub dostal 5 z matiky. Zoran, prosím ťa, mobil. Veď to takto nejde. Za čo dostal 5? A nie je to jedno, nech si nezvyká. Počkaj. Vyzerá, že som mu zobral mobil za 5, ktorú neviem, prečo dostal. Super, ešte sa ho zastávať. Nezastávam sa ho, len mali sme sa aspoň rozprávať. Tak sa s ním porozprávame. No tak sa hneváme? A čo sa ty do mňa navážaš? Keby si raz nepodkopával pred Jakubom... Pred Jakubom, veď tu ani nie je. Môžeš prestať preháňať. Toto nie je normálne, ja prídem domov, som to problém. Potom sa čudujeme. Ty si strašne narvený, sa rozprávať. tak sa nebavme. Na čo to je dobré? Keď sa teba nedá normálne rozprávať. Sa nebavme, tak budeme mať tichú domácnosť. Ja som s ňou naozaj nič nemal, je to jedno nedorozumenie, prosím ťa, nechaj ma ti to vysvetliť. Nedotýkaj sa ma! Prosím ťa! Je
všetko v poriadku? Deje sa niečo? Nie, naozaj, všetko je v pohode. Daj mi penáze. Ďakujem za písomku. Dobrý deň, prosím vás, neviete o nejakom noclahu? Potrebovali by sme so sestrou niekde prespať. Potom si niečo nájdeme, prosím, nemáme so sestrou kam ísť, prosím. Včera som ich videla, zase mala to isté oblečenie, čo ja. Hej, tiež som ich videla, ale včera bola s tým druhým nie. Ona už má druhého? No, s tým prvým sa predtým rozišla. Máš záraku, pokiaľ si to neobchádiš. A porozprávam sa s otcom. Super, že sa zastávaj. Ja nezastávam sa, ale musím mať to Tak sa nebáme, na čo to je dobré? Je všetko v poriadku? Daj penáze. Naozaj nič nemali to jedno nedorozumenie, prosím ťa, nechaj ma ti to vysvetliť. Otec, som tu a som šťastný, že som opäť v tvojej blízkosti. Cítim sa skľúčený, tak sám a tak vzdialený od teba v tom svete tam vonku. Oče, ja viem, že si so mnou stále po všetky dni našich životov a viem, že si so mnou kamkoľvek idem. Ale moja duša nevedela dýchať tej svetskosti, nepokoji a zlobe ľudí. Potreboval som byť sám. Sám len s tebou, Otec. Prosím, odpusť mi moju chladnosť voči tým, ktorí u mňa hľadali pomoc, a v ich očiach som bol nádejou. Uzdrav ma z mojej slepoty, aby som cez vlastné ťažkosti neodmietal v biedných ľuďoch vidieť teba. Prosím ťa, nauč ma pozerať na ľudí, ktorí mi ubližujú tak, ako si ty s láskou na nich hľadel z kríža. Otec, ty si láska. Príď tam, kde končí láska tohto sveta a zasej svoju božskú lásku bez hraníc. Nech je mi najväčším príkladom tvoja láska k nám, ktorá ťa priviedla až na Golgotu. Vrúcne ti ďakujem, že práve ja som synom svojich rodičov. Chcem byť dobrým, pracovitým a poslušným dieťaťom mojej mamy, môjho otca. Ako si ty, Ježiš, bol poslušný svojim pozemským rodičom. Zdiel od nich nezhody a spory, požehnávaj všetko dobré, čo robí otec a mama, a smeruj ich kroky za tebou. Ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, čo vás prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je na nebesiach. Veru, hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Toto je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás. Preto muž opustí otca i matku a pripúta sa k svojej manželke a budú dvaja v jednom tele. A tak už nie sú dvaja, ale jedno telo. Čo teda Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Tvoj život, Ježiš, nás naučil, ako zápasiť s hriechom a zlobou tohto sveta. A tak vyzbrojený tvojou silou vraciam sa späť na to boisko. Ale už nie ako zranený.
zabudol, tak povedz niečo, prosím. Ľud mňa tiež ako teba zavrhol, tým som si celkom istý. Ja biednu, ako kreteľ vráť, modlitbu slabú k tebe utíkam. Stále ja volám, lebo ty si tam a syn tvoj zranený za tebou uteká. Syn tvoj zranený za tebou uteká.